V nadchádzajúcom obchodnom týždni sa trhové dianie koncentruje okolo niektorých z najdôležitejších makroekonomických udalostí tohto leta. Medzi očakávaním úrokových sadzieb, inflačnými údajmi a geopolitickými neistotami smerujú globálne kapitálové trhy do fázy zvýšenej volatility s citeľným dopadom aj na Bitcoin, Ethereum a širší kryptosektor. Týždeň začína zverejnením predbežných údajov o HDP USA za druhý kvartál. Táto prvá odhadovaná hodnota ponúkne pohľad na skutočnú silu amerického hospodárskeho rastu. Najmä po nedávnych zmiešaných dátach o spotrebe sa tento impuls očakáva s veľkou pozornosťou. Už v útorok sa pozornosť presúva na Federálny rezervný systém. Rozhodnutie FOMC o úrokovej miere, sprevádzané tlačovou konferenciou šéfa Fedu Powella, patrí medzi kľúčové udalosti tohto štvrť roka. Trh reaguje citlivo. Každé vyjadrenie môže vyvolať. V stredu budú zverejnené údaje PCE, preferovaný inflačný ukazovateľ Fedu. Vyšší rast cien môže znovu vyvolať očakávania ďalšieho zvyšovania sadzieb, kým pokles by mohol priniesť krátkodobú úľavu. Reakcie Bitcoinu a Etherea bývajú v týchto prípadoch rýchle a výrazné. Vo štvrtok budú zverejnené dva skoré ukazovatele. ISM PMI a dôvera spotrebiteľov, ktoré naznačia tempo ekonomiky a náladu na trhu. V piatok príde na rad Non-Farm Payrolls, správa z trhu práce, ktorá často nastavuje tón pre budúcu menovú po. Zároveň do trhovej psychológie vstupujú geopolitické napätia. Vyhlásenia prezidenta USA Trumpa o možných nových clách už ovplyvnili náladu investorov. V kombinácii s pokračujúcim napätím na Blízkom východe a v Ázii vzniká krehká rovnováha. Najmä komodity, meny a rizikové aktíva sú v epicentre napätia. Kryptotrhy už nie sú izolované. Práve naopak, korelácia medzi Bitcoinom a tradičnými rizikovými aktívami v posledných mesiacoch citeľne vzrástla. Ďalším faktorom sú blockchainové udalosti. Hoci sa neočakávajú masívne token unlocky, stakingový upgrade Etherea v rámci Shanghai releaseu môže zvýšiť predajný tlak, hoci rozložený na niekoľko týždňov. Menšie unlocky, ako napríklad u Avax, Avail alebo Karat, sú už väčšinou započítané a nemali by mať výrazný vplyv na trh. Index strachu a chamtivosti na trhu s kryptomenami ukazuje momentálne neutrálny až mierne opatrný sentiment. Dominancia Bitcoinu je približne 65%, čo naznačuje konzervatívnejšie nastavenie inštitucionálnych investorov. Ethereum si udržiava stabilný podiel okolo 9%. Altcoiny ostávajú podvážené. Nízka rotácia do menších projektov potvrdzuje, že investori sa momentálne sústreďujú na väčšie a likvidnejšie aktíva. Čo to znamená pre algoritmické obchodovanie v Quantum Data Analytics? Naše systémy nereagujú unáhlene, ale presne na základe dát. V súčasnej trhovej fáze konáme veľmi opatrne. Hoci je dynamika vysoká, úplné obnovenie aktívneho obchodovania vyžaduje jasné trhové signály. Ak by Fed už tento týždeň prekvapivo znížil sadzby, išlo by o silný býčí signál, podobne ako diplomatický pokrok v colnom spore medzi USA a Európskej únie. Obe udalosti by okamžite zvýšili chuť investorov riskovať. Súčasne pozorujeme, že USA sa približujú k obdobiu uvoľňovania menovej politiky. Tento prechod predstavuje strategický zlom. Na základe týchto makroekonomických signálov pripravujeme kompletné znovu aktivovanie našich algoritmov. Zatiaľ je však na mieste trpezlivosť. Až nadchádzajúce dáta poskytnú celkový obraz. Dovtedy zostávajú naše pozície obozretné, selektívne a striktne riadené rizikom. Nerobíme cenové prognózy, analyzujeme systematicky, transparentne, zrozumiteľne a bez akejkoľvek investičnej rady. Navigujeme cez týždeň plný signálov, strategicky, disciplinovane a spokojnou rozhodnosťou. Quantum Data Analytics. Analyticky, strategicky, inovatívne www.quanasida.com